To fakt je centrum vedy. No poď, veď uvidíš. No poď. To bude levitovať? Mm-hmm. Oh, to je husté. Vyšlo to. Zdá sa, že sa perfektne zabáva. Yes! Mám to! Yes. Inak, keď si povedal, že ideme do Aurelia, tak som si myslela, že sa dal na nejakú ezotériku. Skúmanie aury, alebo čo? Je to tu pomenované podľa Aurela Stodolu. To bol významný slovenský vedec. A dokonca si myslím, že mal niečo spoločné aj s Einsteinom. Fakt? Mhm. Pozri, čo som našla. Jeho portrét je aj na prvej pamätnej slovenskej euromínci. Ukáž? Tak to bol teda iný pán. Rodák z Liptovského Mikuláša, otec párnych turbín. Vieš čo, Hani? Mám nápad. Zistíme o ňom niečo viac. No však, ale zistíme. No nie takto. Normálne si to obeháme. Dobre, tak schválne. Kto toho zistí o Aurelovi Stodolovi viac? OK. Dobrý deň, ja som Petráš. Ja som Hana. A čo ťa k nám priviedlo? Aurel Stodola. Ty si rodina? Nie, ja som seba prišla na ňo opýtať pár informácií. No poď, niečo ti ukážem. Práve som došiel do toho Liptovského Mikuláša. Ešte si tu troška zahrám a potom idem patrať potom Aurelovi. Dobre? Fajn, tak ja sa zatiaľ skúsim niečo dozvedieť od najlepšieho odborníka na jeho život a prácu. Venuje sa mu 40 rokov. Pán Petráš, z aké rodiny vlastne Aurel Stodola pochádzal? Z mikuláskej národne uvedomelej rodiny Ondreja Stodolu. Krstený bol ako Aurel Bohuslav a doma ho volali Relko. Z domu do života si odniesol národné uvedomenie, pracovitosť, vzťah k pobožnosti a k pravde. Toto stal rodný dom Aurela Stodolu, v ktorom sa 11. mája 1859 narodil. Jeho dom bohužiaľ vyhorel. Táto časť mesta sa vtedy volala Vrbický hušták a bolo to predmestie Liptovského svätého Mikuláša. Viac už sa o tom pokúsim zistiť v múzeu. Vítam ťa, Matej, v múzeu Janka Krála. Dobrý deň. Počul som, že sa chceš dozvedieť niečo o Aurelovi Stodolovi. Mhm. Tak poď teraz so mnou. A to už od malička chcel byť Relko vedcom a technikom? Ťažko povedať, ale v týchto domácnostiach to bolo rozdelené tak, že najstarší ostal pri remesle a druhý išiel na vysokú školu. Bol prvým vysokoškolákom z tejto váženej rodiny. Pozri sa, na tejto fotke je garbiárska fabrika Aurelovho otca. Garbiári boli remeselníci, ktorí spracovávali kože. Na tejto fotografii je Aurel so svojou rodinou, svojimi bratmi, ich manželkami, rodičmi a ich deťmi.
Na fotografii pred tebou je Aurel Stodola so svojou manželkou Darinou. A tu sa nachádza jediný rukopis Aurela Stodolu, ktorý v múzeu máme. Je to kondolenčný list, ktorý napísal rodine Pálkovej zo Švajčiarska. Počula som, že bol všestranne talentovaný. Vynikal v mnohých odboroch. Nie len v technike, bol vynikajúci hudobník, čítal v klasických jazykoch svetovú literatúru, dokonca bol športovec, bol veľmi cieľavedomý. Už ako študent si veľmi presne plánoval svoj čas, presne vedel, koľko sa musí učiť do školy, koľko hodín bude čítať, koľko minút alebo hodín bude hrať na klavíri a mal aj víziu. Dosahoval vynikajúce výsledky, bol najlepším maturantom v Košiciach, najlepším prvákom na budapeštianskej technike a už vtedy sa rozhodol, že pôjde študovať do Cirichu a po štúdiách, po 10 rokoch tam bude profesor. Toto mu všetko vyšlo. Toto je zborník, ktorý pri príležitosti Stodolových 70. narodenín napísalo niekoľko významných svetových vedcov. Svojou štúdiou tu prispel aj Albert Einstein. Vieš po nemecky? Ja, natürlich. Über den gegenwärtigen Stand der Feldtheorie von Albert Einstein Berlin. Kurze Betrachtung über Ziel und Inhalt der Feldtheorie. Tak Hani, toto je fontána metamorfózy postavená na počest slávnych osobností Liptovského Mikuláša. Práve stojím na niečom, čo má pripomínať lopatky párnych turbín Aurela Stodolu, ktorý sa nimi celý život zaoberal. Netuším, možno sú to tie turbíny, ale neviem. Pozri sa, toto je jeho originálna kniha Párne a plynové turbíny. Wow, počkaj, to treba odfotiť. Kaš, tu má aj nejaké svoje nákresy? Mhm, myslím, že áno. Pozri toto. Tak tomuto by som fakt nerozumela. Stačí, aby si išla študovať na nejakú technickú školu a hneď tomu budeš rozumieť. No to hej. Bol to celkom fešák, ten Relko. Však tá fotka má 140 rokov a vyzerá tam jak bifloš. Žiarliš. I ja? No, náhodou. Bol celkom zlatý. Určite sa tiež niekedy ulial a niekedy poriadne zapol. No skôr to druhé, keď to tak ďaleko dotiahol. Relko mal určite poriadne vzdelanie. Podľa mňa je to najlepšie. Tak počúvaj. Dva semestre na budapešťanskej technike. Univerzita a potom prestížna polytechnika vo švajčiarskom Cürichu. Tu získal v roku 1881 s vyznamenaním titul strojného inžiniera. Potom, po práci v strojárniach štátnych uhorských železníc v Budapešti, študoval ešte 2 semestre techniku v Berlíne a v roku 1884 odišiel do Paríža, aby sa súkromne zdokonaľoval vo francúzštine. To popri práci v strojárni Hermann Lachapelle. Hermann Lachapelle sa to číta. Však to bol teda iný pán. Koľko jazykov vlastne Relko ovládal? No najhoršie to bolo so slovenčinou, pretože v časoch, keď on študoval, slovenské gymnázia boli už zrušené. Študoval maďarsky a nemecky. Už v Košiciach sa zdokonaloval súkromne francúzštiny a nakoniec sa naučil aj anglicky. Čau, Hani.
Ako vidíš, už som v Košiciach. Tuto za mnou je dom svätej Alžbety a určite tu aj Aurel niekedy stával alebo sa tu prechádzal. Tak presne tu Aurel ako 17-ročný zmaturoval na Výbornú. Vtedy to bola štátna reálna škola a dnes je to seminár. Ale budova je stále tá istá. Toto je ležatý párny stroj Lokomobila. Toto je párny turbogenerátor, ktorý bol používaný v Česku v Brne. Pán Petráš, prečo volajú Relka otcom párnych turbín? Jeho obraz aj s týmto názvom sa prvýkrát zverejnil v továrni na párne stroje v Bádene. Tým chceli zvýrazniť, že nie je vynálezcom, ako sa mnohokrát hovorí, párnych turbín, ale je ich zdokonaľovateľom a je autorom celej teórie, ktorá riešila konštrukciu týchto nových energetických strojov. Jednu párnu turbínu som už našla. Myslím, že poháňala túto párnu lokomotívu z Relkových čias. Z roku 1905. Vraj ju volali Kafe Mlejnek. Pekná však. Milujem Hanku, má v brade jamku, má v brade jamku maličku. A vlasy čierne, a srdce verné, a veľmi malú nožičku. Svedčí ti to. A tej lokomotíve tiež. Len s tým jej pohonom je to trochu inak. Však, pán Petráš? Parné stroje boli v tom čase piestové. Používali sa ako lokomobily, aj ako lokomotívy. Parné turbíny pracujú na úplne inom princípe, nie sú piestové a majú podstatne vyššiu účinnosť. Preto vlastne postupne vytlačili piestové parné stroje. Počas pôsobenia v Prahe v nemeckej firme v Rustonke konštruoval Aurel Stodola práve piestové stroje. Už vtedy pochopiteľne tušil, že nastupuje éra parných turbín, ale na toto obdobie si ešte musela technická verejnosť počkať. V Rustonke pracoval od roku 1886 až do času, kedy ho pozvali na Cyrilskú politechniku. Informácie o tomto období z Relkovho života som našla aj ja na tejto zaujímavej výstave v Centre vedecko-technických informácií. Požičiavajú ju aj školám a aj ďalším inštitúciám. Keď Relko pracoval v Prahe, myslel nielen na turbíny, ale aj na svoju budúcnosť. Oženil sa s Darinkou Palkovou z Liptovského Mikuláša a narodili sa im dve dcérky, Helena Anna a Olga Ema. Je, pozri, to sú patenty na plynové turbíny a je na nich aj meno. Aurel Stodola. Prvé práce, ktoré publikoval v roku 1893, boli o regulácii. Bol jedným z troch zakladateľov nového vedného odboru regulácie. Procesy, na ktoré je potrebné použiť reguláciu, nemôže už riadiť človek. Spolu s Angličanom Maxwellom, Rusom Višnegradským patrí medzi tri svetové osobnosti, ktoré sa v tomto novom vednom odbore preslávili. Dnešného dňa tomu hovoríme automatická regulácia. A vo svojich prácach Stodola
už predpovedal aj robotizáciu celých fabrík, v ktorých nebudú ľudia. Toto zariadenie slúži napríklad v hydroelektrárniach. Voda vstupuje do hrdla, ktorá roztáča túto skrutku, ktorá poháňa cez zotrvačník generátor, ktorý vyrába elektrínu. Fakticky voda vstupuje cez skrutku a vystupuje cez tieto lopatky, ktoré sa dajú regulovať. Vyskúšaj si to. Vidíš, lopatky sa ti pohybujú a tým pádom zužujú a rozširujú tento priestor, cez ktorý voda vyteká. Dochádza k regulácii odtoku vody a otáčkach tejto turbíny. Práca a výpočty Aurela Stodolu sa dodnes využívajú aj pri konštrukcii prúdových motorov. To sú tiež turbíny, aj keď nie párne, ale spaľovacie. Lenže fungujú na rovnakom princípe. Aurel už v roku 1930 predpovedal, že lietadlá budú poháňané turbínami. Najmä v 40 rokoch, keď sa vlastne vyčerpali možnosti klasických pohonov, tak sa uvažovalo, ako nahradiť tie klasické motory nejakými inými pohonnými jednotkami. A jednou z možností boli prúdové motory. Tak tomu sa využil teda Aurel Stodola. Podľa jeho teórie boli skonštruované tie najdôležitejšie časti prúdových motorov, a to sú plynové turbíny. Čas tej kinetické energie toho plynu na tých lopatkách plynových turbín meníme na mechanickú prácu. Mechanicky nám naspäť poháňa teda ten kompresor. V tomto princípe pracujú všetky tie prúdové motory. Tento motor je prvý komerčne využitý prúdový motor s plynovou turbínou na svete. Jumo 004 bol použitý v stíhacích lietadlách druhej svetovej vojny v nemeckých Messerschmittoch 262. Každý, kto chce konštruovať parné turbíny, musí siahnuť po tejto publikácii, lebo je základným a neprekonaným dielom. Podľa odborníkov je to Biblia parných a plynových strojov. Dočkala sa 6 vydaní, je v nej vyše 1000 strán textov a 1000 obrázkov, tabuliek a diagramov. Používali ju konštruktéri na celom svete, pretože obsahovala diagramy a tabulky, ktoré sú nemenné. Bola preložená do viacerých svetových jazykov, dokonca aj do čínštiny. Aurel Stodola patril medzi troch najlepších študentov na prestížnej polytechnike v Cirichu. Škola ho chcela získať, prijal miesto vedúceho katedry stavby strojov. Presťahoval sa do Cirichu s celou rodinou a Cirichu ostal verný. Neprijal žiadne ponuky, či to boli z Berlína, Petrohradu alebo z ďalekého Harvardu. Harvard? Však to je ešte aj dnes jedna z najlepších škôl na svete. Mali Aurela študenti radi? Do Cirichu prilákal študentov z celého sveta. Mali ho mimoriadne radi, bol vynikajúcim a u študentov veľmi obľúbeným pedagógom. Uznávali ho nie len pre jeho vynikajúce teoretické vedomosti, ale aj pre cit pre spravodlivosť. Dokonca aj sám si vedel priznať chybu. Na to študenti s láskou spomínali. Asi si pamätal, ako sa on cítil v časoch, keď na polytechnike študoval. Relko si dobre pamätal, koľko rodinu stáli jeho štúdia. Preto v roku 1924 založil z odmeny, ktorú dostal za konzultácie, Fond pre podporu štúdia slabšie sociálne situovaných študentov. Tento fond je do dnešného dňa aktívny. Myslel na seba veľmi málo, na ostatných veľmi veľa.
Tak takého učiteľa by som teda bral. Pre praktickú prípravu svojich študentov vybudoval Aurel Stodola pri univerzite najmodernejšie experimentálne strojnícke laboratórium v Európe. Dnes je laboratórium na technickej škole úplne normálna vec. Tak ako v časoch Aurela Stodolu, je dôležité aj teraz, aby študenti, výskumníci pracovali v laboratóriách. Tak tuto sme v laboratórii Ústavu tepelnej energetiky a tuto vidíte párnu turbínu. Expanduje para v tejto párnej turbíne, potom máme prevodovku a táto párna turbína poháňa generátor. Čiže vlastne toto celé je turbogenerátor, 500 kW elektrický výkon a v jadrovej elektrárni blok má 500 MW, sú tam dve turbíny. Takže jedna turbína má výkon 500 krát väčší ako toto. Pán profesor, vy ste pokračovateľom Aurela Stodolu? Tak dá sa povedať, že áno. Profesor Křivánek študoval v Cirichu, profesor Stodola ho učil. Potom profesor Křivánek bol u nás na fakulte, vedúcim katedry. A takto vlastne sme pokračovatelia v tom, čo on začal. Robíme výskum, naši študenti pracujú v laboratóriách, robia diplomové práce, dizertačné práce. Takže to čaká aj vás, ak sa rozhodnete pre štúdium na Stranickej fakulte v Bratislave. A tie stodolové turbíny sa využívajú v akých odboroch? Kde? Všade tam, kde treba transformovať energiu. Takže vlastne to, čo ľudia potrebujú, svietiť, pohybovať sa, všade to je. V autách, preplňovacie motory, všetko tam sú kompresory, turbíny. Aha, ja som ti hovoril, že mal niečo spoločné s tým Einsteinom. Bol to jeho učiteľ. No, ale chápeš, to píšu na nete. To vie, či to je vôbec pravda. Albert Einstein nebol žiakom Aurela Stodolu. Chodil síce na politechniku v Cirichu, ale na inú fakultu. Na prvú prednášku Einsteina však prišiel už profesor Stodola ako jeho veľký priateľ a odtedy vedecky spolupracovali a Einstein o ňom napísal prekrásny chválospev v jeho 70-ke. Keby sa bol Stodola narodil za renesancie, bol by sa stal veľkým maliarom alebo sochárom, pretože najväčším impulzom jeho osobnosti je fantázia a nevyhnutnosť tvoriť. Jeho sila bola v neustálej túžbe po poznaní a v mimoriadnej jasnosti jeho myslenia. To o ňom povedal Albert Einstein? Hej, napísal to do gratulácie, ktorá vyšla v cúrišských novinách k Aurelovým 70. narodeninám. A nevyrobil Relko aj nejakú umelú ruku? Myslíš robotickú? Myslím, že nie. Lebo mne sa zdalo, že som niekde videla obrázok. Počkaj. Máš pravdu. Ukáž? Tak o tom musím zistiť viac. Vítam ťa, Hanka, u nás v protetickej dielni, kde vyrábame aj protézy, kde podobne ako Aurel Stodola sa snažíme pomáhať ľuďom, ktorí prišli nejakou nešťastnou udalosťou o končatinu. Aurela Stodolu sa veľmi dotkli osudy ťažko zranených, ktorí sa vracali z bojov prvej svetovej vojny. Využil svoje znalosti a schopnosti konštruktéra a našiel spôsob, ako im pomôcť. Aký je rozdiel medzi tými protézami, ktoré vyrobil Aurel Stodola a medzi tými, ktoré sa používajú dnes? Poď, ukážem ti.
Na výrobu takéto protézy bola potrebná spolupráca medicínska a technická. A medicínsku zastrešoval doktor Zauerbruch, ktorý vlastne chirurgicky upravil amputačný pahyl pacienta a potom Aurel Stodola nastúpil so svojou protézou, so svojimi mechanickými súčasťami. Táto protéza využívala vlastnú silu pacienta. Chirurgicky sa zaviedol do svalu taký čap, na ktorý bol pripevnený Bowden, lánko, ktoré keď sa napínal sval, tak ťahalo za mechanickú súčasť dlane. Napol sa sval, sa skrátil, potiahlo sa lánko, protéza sa zatvorila. Sval sa uvoľnil, lánko sa uvoľnilo, protéza sa otvorila. Stodolová ruka z roku 1916 bola prvá ovládateľná protéza ruky, na ktorej sa prsty otvárali a zatvárali podľa povelov vyslaných telom. Súčasné protézy sú ovládané pomocou signálov, ktoré sú snímané týmito snímačmi. Chceš si vyskúšať, ako taká protéza funguje? V protetickej firme to bolo super. Je to práca zaujímavá nielen pre technikov, ale aj pre počítačových fanatikov. To je super. To je teplo, čo? Hrozné. Vieš o tom, že Relko získal zlatú medailu James Watta? To čo je? To je niečo ako Oscar alebo Nobelovka v technických vedách. 2 roky pred smrťou, v roku 1940, mu v Anglicku udelili najvyššie ocenenie, aké môže dosiahnuť vedec, ktorý pracuje v technických disciplínach. Väčšinu života prežil Relko vo Švajčiarsku. Cítil sa byť vôbec Slovákom? Aj keď Aurel Stodola nie je na Slovensku, najznámejšou osobnosťou bol a zostal Slovákom. Slovenská spoločnosť ho mimoriadne váži a Slovenská akadémia vied udeľuje medailu Aurela Stodolu za pokrok v technických vedách. V mnohých svetových publikáciách je zdôrazňovaný jeho slovenský pôvod rodičov a jeho samého. Odpočíva nedaleko rodného domu na Vrbickom cintoríne. Nechcem skončiť naše pátranie tak smutne. Vieš o tom, že meno Aurel pochádza z latinského Aurelius a znamená zlatý? Takže Relko je takým našim zlatým pokladom? Áno. Aurel Stodola ešte za života dosiahol obrovské ocenenie na celom svete. Je príkladom hodným nasledovania. Najznámejší Slovák v celom vedeckom svete. Aurel Stodola.